Naďkalovské rybárske jazerá, ležiaci v kraji Szabolcs-Szatmár-Bereg v Maďarsku, sa nachádza v meste Naďkalu. Od Nyíregyházy 13 km pri diaľnici M3. Pri príchode nás víta štýlovo rybami ozdobená brána Sejkej. Parkovisko a obvodné cesty Bojly jazera sú vybudované z pevného obloženia. Na území 32 hektárov, ktorá je prevádzkovaná SROčkom, sa nachádzajú dve jazerá. Rybu z jazera od dnes kúpiť nie je možné. Obe jazerá sú prevádzkované na základe zásad Catch and Reels, chyť a pusť. Pri jazere je možnosť prenajmu bicykla. Areál je oplotený a strážený vodne i v noci. Rodiny s malými deťmi očakávame s ihriskami. Pri vchode sa nachádzajú mužské a ženské sprchy z WC, ktoré je možnosť na vykonávanie hygienických potrieb a kultivovaných podmienkach a počas chladného počasia sú miestnosti vyhrievané. V bufete nie sú hotové jedlá. Je možnosť telefonicky objednať polievky, čerstvo pečené jedlá, pizzu, ktoré dopravia na miesto objednávky. Menšie 3-hektárové jazero je väčšinou kaprová voda, ale pritom môžete nájsť aj iné ryby. Rybárov očakávame s veľkými kaprami, amúrmi aj na viac dní. Denný a nočný rybolov, možnosť stanovať a vykonávať hygienické potreby. Väčšina kaprov má hmotnosť medzi 5 a 12 kg, ale nájdú sa aj väčšie exempláry. 18-hektárové Bojlisové jazero je sprestrené prekážkami a 2 ostrovmi pri pohodle rybárov. Je vytvorené iba 15 rybárskych miest s mólom, člnom a dreveným domom. Od terasy drevených domov na 5 metrov je mólo. Drevené domy sú vybudované 2 poschodovými postielmi s chladničkou s mikrovlnnou rúrou. Prenájom klímy a kúrenia je za poplatok. Pokosená tráva, listnaté stromy, kotlíkové miesta zabezpečuje 4 rybárom nerušený odpočinok a zábavu. Množstvo rýb je prevažne nad 10 kg, ale sú aj šťuky, amúre, ostrieže a liene. Našich hostí očakávajú kapre vo veľkom počte. Výsledkom našej vytrvalej práce sú početné kapre nad 20 kg. Používať spletanú šnúru je zakázané. Takú koncovú montáž treba použiť, ktorá v prípade pretrhnutí pri záťaži použitie olovo alebo štrk pustí a ryba neberie ďalej so sebou. Na označenie miesta sa používa tyčová bojka. Treba sa vyhýbať takým hrotom, ktoré spôsobujú na ústach rýb veľkú ranu. Po vyťahnutí po najkratšom čase šetrne pustiť rybu späť do vody. Pri doplnkovej výžive sa nemôžu používať semená v kvasenom stave, len na mieste uvarené semená sú povolené na krmenie. Je zakázané krmiť s krmivom pre psov. Vďaka plynulému zarybňovaniu počet veľkých kaprov čoraz pribúda, s čím by sme chceli získať priazeň našich hostí.
Srdečne vás očakávame, našich hostí a prajeme príjemný odpočinok a rybolov s bohatými zážitkami. Petrov zdar.